Bolo to výnimočný deň, v piesni vám to poviem, o ľuďoch, čo srdcom žijú a svoj divín milujú. Nie sú slávni pre bohatstvo, ani prelesk, ani moc. Svojou prácou každý deň dávajú obci svoju silu. Krásu obce netvoria iba lúky, lesa, háj. Krásu obce tvoria ľudia, čo jej srdce odovzdajú. Dni obce sú poďakovaním všetkým, čo tu dobro tvoria. Nech ich skutky zostanú navždy zapísané v divíne. Keď sa stretnú priatelia, deti, rodičia i starí, vtedy obec ožíva úsmevmi a dobrými tvárami. Nech si každý odnesie kúsok radosti, nádeje, lebo domov vždy tam rastie, kde má človek človeka rád. A vy, ktorí ste toho dnes boli svedkami, užite si plody práce všetkých, ktorí tento deň pre vás pripravili. Oslávte spolu tento vzácny deň, nech v našich spomienkach zostane ešte veľmi dlho.